Takže ja vás rád vidím pri druhej lekcii bočných cvikov. Láhneme si na bok, na lakeť, druhá ruka v bok, nohy vystreté. Začíname vo vodorovnej polohe, pár centimetrov hore, pár dole. Ruka stredne položená, nemáme oporu. Pri hornej polohe alebo pri polohe smerom nahor robíme výdych, pri dolnej polohe robíme nádych. Vymeníme ruky, takisto boky, aj hore výdych, dole nádych, plynulým pohybom hore výdych. Takže ja som rád, že som vás opäť mohol pozrieť, respektíve vám precvičiť tieto cviky a dúfam, že mi ostanete verní aj naďalej. Čaute.